Tak, že zdravíť a vývko pri ďalšom partie z Newcastle Crashers so Smilom. Crashers? Áno. Zdraví divákov. A my proste točíme bez prerušenia. Proste prerušili som partie a točíme ďalej, takže neviem vôbec, ak sa vám páčil predĺžší pár, ale dúfam, že sa vám páčil. Lebo musel. Ináč to je rozhod veci. A Smile rozhodol, že pôjdeme hore, lebo túto že vrať to není moc dobré. Či ako? Áno, tam to není moc dobré, ideme hore. Tam sa mu to nepáči. Tam sa mi to moc toto nepáči, ona, Smilo! Nemáš za čo? Toto je tá hudba, ja plačem. Ja plačem, až tlaguje z tej hudby. Toto je geometrie. Moje... Geometrie je hudbička. Poznáš. A na toto jašterovi môžeš jazdiť inak. Ty si nejaký pán. Ty si nejaký pán, ty tam máš dinosaura. Ja, mne je jedno, čo sa deje, ja si už mám hudbičku. Zemrem. Počkaj, to je moja princezna, ne? To je tá oranžová. Ja som mal inú, že? Ty si mal červenú. Ja ti to zvýša nechám kudne. No, no okay, zemrieť, ježiš, tá hudba. No konec. Ako ja viem, prečo som vybral ten level, vieš, aby si Vivko užil tú svoju hudbičku. On ma odhodil. Ja ich tu ničím ako nemá, sačka. Ale však ja už zem, ty si level 5 a ja tu zemíram, hej? Hej, moja jaštiera, on mi ukradol jaštiera. Prečo tak vysoko skáčem, keď mám ten, oný kombo, strašne vysoko skáčem, potom nikoho netrafím. Ježiš. Ja som úplná lama. Použijeme magic, lebo to sa inak nedá už toto. Zemri. Boom. Pozri sa, už to mám. Už budeme v cieli, kde obyš leveli. Už sa blížme k cieľu. On mi ukradol môj... Zase to laguje, neznášam to. Neznášam ani. Servery ako padajú. Presne, to my sa to nemôžeme. Máme nice internety. Hej, ani jedno mi nenechá ten had. Počkaj teraz. To bol za tú princeznu. 100% už malo byť, kde odeš level. Takto ti naťahnem šíp. Jak tu kosím, jak kosačka. Ty máš tú kosačku v ruke hlavne, vysávať, čo to je. Kosačku. Strašné bola, čo zemrem z teba. Ono pokračuje tam bol znova? No ne ne. Mláčiť pri toto, to je radosť mláčiť proste. Počkaj, ja zemíram. Zober si banány. Máme banány. Jak tie, čo si točil banány. Banány. A nie sú červené. Hej, červené banániky a jablko berem. Všetko ti banány, ty nepotrebuješ. Ty máš to... Ja nepotrebujem dlho života. Ty máš to krokodíla z kombinovaného s dinosaurom. Áno, chod si do nej, ja vlastne... To je môj jašter. Ja som tu vlastne iba taký ten spektátor. Hej, ty si spektátor, ja to zatiaľ vykosím ako kosačka, hej, a ty to... Však, že ty tu máš kosačku v ruke. Ja ťa tu zatiaľ kriem, hej, v pohode. Ty vole, ja zomrem z teba, ty si úplne akože OP, OP to máš. OP, ty vole. A ja som... Ty tu iba padáš na zem, ja ti OP s tou čiarkou za tým akože znegované. Zober si tie čereš. No to mi moc nepomohlo, ja tam to stehno. Stehno, nemáš náhodou, prosím ťa. Stehno, a čo tak kuráci, prosím ja. Stehno. Či prsa dáme vácej? Jak ťa zhodil? Zasa dám. Tak počkaj, ne. Taká škoda, to čo bolo? Aha, ja mám zvieratko. To čo bolo, zrdne sa... Ja mám sov. Sa do teba zamilovalo zvieratko normálne. Hej, ale pozri sa, hej, nemám sovičku. Jaká hudba hra? Nemáš sovo. Jaká hudba hra? To čo je? Dobre, taká tajemná napadne, lesíková. Hej. No, hej, ale už to v geometrii, než už nebudeš mať hudby, čo? No, ale... Už ti skončili. Skončili mi, nevadí, ale je to o to istého tvorcu. A ono by dobré veci. Podaj sa na tú sovu. No. Teraz sa pozeraj na ňu. Ježiši Kriste, no dáme sprchu? Sprcha, pohode. Hej, no. Poďme ďalej, ne? Sprcha free. On spadla. Sprcha for free. No, zadarmo sprcha najlepšia sprcha. Poďme, ideme. Dobre skáčeme. Pozri sa, salto, bič. Jak to robíš? Go, moje. Ty hade. Aha, ja chcem toto. Čo? Poklad? Ja ho chcem. Ah, čím to zoberám? A ty máš nové kladivo nejaké a ja mám... Visit me for weapon info, jak ho vizitnem? Dobre, mám ho. Jak ho vizitnem? Ty si ho omylom vyhodil. Vyberiem kosačku. Ja mám kosačku. Tak to si teraz skončili. Tvoju kosačku. Nemáš kosačku. Tvoju kosačku, čo si mal, som ti zobral. Ako? Neosmiel ti teraz? Tak si ju tam dropol. Hej. Čak podi, čo mám v papriči. Ja akože myslíš. Čak čo mám v papriči, sa pozri. No veď hej. Tvoju kosačku. To nie je kosačka, to vyzerá jak nejaké toto, nejaké... Vysávať. Vieš, čo používajú deti, alebo niečo také, vieš, čo si už zahrajú. Je to... Čo to robí zvuky. Nie, je to kosačka. Jež, oni všetci majú šipy, alebo ako? Ty, tak aj ty používaj šipy, podi sa, bič. Ja sa môžem krič, tým... Ja furt zabudám ten šip. No veď môžeš. Ja ti to začal budem dávať zhora, za chvíľu zomreš, vieš o tom. Prečo? Jaj? Fakt. Nezomrem, ja som nesmrteľný. Ja ťa tu kryjem, hej, vlastne. Počkaj, konec, ja končím.
Ja končím. Pohodě, hej, akože ja ti chvíli. Ajajajajajaj. Ne, to bolo tesne, to bolo tesne. Musíš utekať, ja ti to začal. Zabij ich a potrebujem nejaké to stehno. Zemri už. Bum, bum, áno. Paráda. Bereme. Poje. Jej. Čo je toto? Prost, pozeraj sa na tú semku teraz. No. Sa dostará aj ona, fakt sa. To nemyslíš, Marto, čo je toto? Za hru. Ideme cez vodu. A teraz, aha. A chceš mať zeleného? No, tam máš, ja som zeleného. Choď k nemu, on sa ti osieť a obľúbi. No ja nemôžem ísť s nemu, keď zemerem dovtedy. Ja ťa musím ochrániť, počkaj. Počkaj, nevychádzajú mi otovky. Idem so štítom dopredu. Dobre, poď. No. A zober si obuje a už sa ti za teba zalúbi. Zalúbi sa, čo mi to pomôže? No neviem, ale je to so cute, vieš. Moc sa v tejto hre akože nevyznám, ale hral som už párkrát. Počkaj, však máš tam pár hodín odohraných, ne? No, 2-3. No, tak to dosť. Ježiši, ne! Čo z toho? Ja som si dal potion. Mám to. Ja som si dal potion. No, vidíš. Tak som nesmrteľný potom, ale už nemám. Už nakúpil. A už nemáš, ale. Som si minul všetko zázračný nápoj. Všetky tento, čo majú ten Asterix a Obelix, vieš čo používajú? Taký zázračný nápoj, plný života. Ešte jeden tu asi je. Či? Tu je zmrt. Áno, je tu, hej, bugnutý je. Čo si sa bugol? Čo? Minco. Ja sa Minco. Ja som mohol ísť. Ne, je. Som ten východ. Na čom je ten, táto hovadina? Ja neviem, ale nie je to so cute. Je to krásne. Je to cute. Je to super. Poď smuk, je to veľmi smuk, super. Smuk. A hej, černoši. Živý černoš. Živý majga. Počkaj, to ja som neprogramoval tú hru, ja to nesom teraz istá. No veď to mi nie je to. To mi nie, presne. To mi to nemôže, my sa to úplne nevinne. My sme obeťou. Ja teraz potrebujem. My sme obeťou, áno, hey. My sme to obeťou tohto tu všetkého. Bum. Aj my tiež nad tým levelmi plačeme, že tým moc rastické. Áno, áno. Ja, ale jak sa vyškerajú, ja zomorem. Sprint level. Plus, čím sa sprintuje? Ja neviem, ja používam proste tú mágiu. A jaké bolo to kombo? X? Jaké bolo? Hey, level 5. Jaké som mal to kombo? Sprint a niečo. Ja chcem. A niečo, no. A niečo. Čo to je? Vetvička, jasne, ty vole, vetvičku budem niečo v pohode. Čím sa to... Ja neviem, či ja sprintuje. Ja neviem, ja to nepoužívam. Zatiaľ, či to zničím, hej, ako pohode. Nešprintujem. Čím sa Pán Fivko, môžeme ísť? Ja, pardon, pán Smilo, ale ja neviem, či mám ten... O, Maco. Teraz sa pozrieť na toho medveďa. Ten sa posere. Fakt. To nie si žádne už. Jak to bude boss? Ja už sa tu bojím bossa. Ja viem, kto bude boss. Hej, ty hade, hnusný. Udaj, by si zemral na konca s tri bossovi. Mám 150 goldov, pohode. Ja mám 80, no ty vole. Výhra. Sám si ho zabíjaj sám. Okej, tak idem. Tento tu preprádlo. To je taká práčka, vieš, jak tých, čo boli ešte za štúra. Za štúra tak prali, presne. Čiže práčka. Ktoré sa také predávali. Do Nike si došiel a také tam predávali, hej? Hej, často boli v datárte nejaké, vieš. Bum! Ja sa moje, ja moje, trošku... Počo to mi uberá, vážne mi uberá život ten oheň? Boss ide. Ja som si myslel, že to ne... Počka, stiahno! Boss ten veľký černoch bude, veľký černoch je boss. Ježiši, big nigga! Big mama! Big mama! To je jak peka. Ibi Majga is here. Tak to ne. To je skončilo. On po tebe hádže tých černochov proste. Koľko ich tam má? Ty sú premnožení teda parádne. Zomrem. Tu máš. Polovica už je za chvíľu dole. Bum. Rozsekáme to. Ale najťažší je podľa mňa ten boss, ktorý som hral, tak bol na mori. Na mori? Dúfam, že sa nedostaneme. To je taká veľká mačka, vieš. Padajú černochy. To nemyslíš vážne. A potom vieš, že odkiaľ je toto, vznikla národnosť černovská. Odtiaľ to presne prišli všetci. Národnosť černovská si zabil teda. Počkaj, ja zase zemíram, aj som si neuvedomil. Pohode, mám tu okolo seba, ich tu mám jak z Ugandy, keby došli. Bože, ne! Ja tu mlátim do toho Ačka, ja si asi rozbijem gamepad. Nebýma. Použiješ klávesicu? Nebýma, áno. Počkaj, dám to. Ne. Mám to, počkaj. A tu sú tie strašne na tých černochov.
srbi sa rádi. Strašne moc ich tu je. To je moc normálne, toto. Osada. Dobral. Penieži, automaty, automaty. Na automátoch, penieži. A komu? Čo je toto? A to sa pozrite, podrysa na tie srnky teraz. Dostraté sú všetky. Bože, to je to stále tá istá. Ideme. A teraz nasadneme na srnky a budeme utekať. To sme robili na streame, ne? Čo? To sme robili na streame, tam som zobral hneď na čiatku. Lebo som nevedel, jak sa nasadne, ja som to nevedel vtedy. On ti nasadne sám. Hej. Ajaj. A teraz sa budeš musieť vyhýbať. Ajaj, tak to som zomrel do pol minúty hej, som... Hej, tvoja už je posratá. Do pol minúty som mŕtvý. Či sa skáče? Ahoj. Či sa skáče, či sa skáka? No veď, ja neviem, či sa skáka. Či sa skáka? Tak čau. Presne to sa mi stalo na streame. Či sa skáče vôbec? Čo stlačáš? No veď... Ja stlačal space. Si... Neviem, ja Ačko si... potom, ja nereagovalo mi to. Ale nemôžem už ísť do hry vôbec? Až potom, keď to prejdem, tak by si mal tak ísť. Makaj, lebo toto ako tvoje. A teraz, milí diváci, vidíte, ako sa vyhovára na reakciu gamepadu. Fakt to tak bolo, ja som to sláčal a nešlo to. Teraz si vypočte tej obraj mačke. A teraz poprosím editor do pozadia pesičku. Why the fuck you lion? Why always lion? Také tam nič dáva nebudem. Ešte mi hodí copyright. Tá mačka je jaká nadržená z teba, pozri sa na tie oči. Tá úplne chce, ona na mňa sa vystrala. Chce sa so mnou hrať. Teba úplne chce, pozri, až si laguje. Zase lagy. Neznáš ja nehrám, to iba ty hráš, to kvôli tebe. Ne, to je kvôli tebe. To kvôli tým srnkám, podľa mňa. Tak veľa ich tam je, hej. Hej, až tak veľa, že sa toto to laguje. Neviem, nepočítal ešte ako tak. Jaj. Ale môžeme vyskúšať, nejak, vieš, jak ovečky, keď rátaš. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier. Ty vole, toto môžem tak strihnúť akurát. Prosím, niečo ťažšie. No už to ide. Už sa dejú veci? Už si zdrhol zlasika? A teraz pojeme do vody. A mňa kde si nechal? No. A už by si to mal byť aj ty. Paráda. Ja tu som tiež rýchlo zomrel, si pamätám. Počkaj, ja chcem na princezný. Idem na žralkovi. Jablko? Ja potrebujem jedlo, ty si... Si sa zabil. Ja chcem žralka... Ne, ja chcem no, svoju krokodil. Ašelku. Čo ma zabil? Čo ma stalo? Pohode, díky. Čo to bolo? Prečo to bol toto, žralok. Ja, žralci sú zlí? Hej, žralci sú tí zlí. Aj netopiere, tým inak, hej. To je naovno. Musíš dávať pozor na nich. Počkaj, sem nasadne. Ja potrebujem hrušku. A toto je zlé? Do prdele. Kam môžem nasadniť? Už to vidím, že tu zomrem. Zomrem aj ja veľmi zase. Rýchlo. Neviem, čo to robí vôbec. Ja chcem ísť na koleso. X. Je to ukázať, že da. No, a čo mám teraz? Ja, veľmi malo. O čo ide v tomto celom tomto vodnom? Musíš proste, jak v tom normálnom proste, musíš zabíjať. A ísť z bodu A do bodu B. Ja, je klasika, celý Castle Crashers. Ježiš, Castle Crashers. Castle Crashers, na je to bra. Počkej, ja to potrebujem. Jaj. Ty budeš, podrej sa koľko až jaj, Magikarp tu je, no na budúce ti dám, ja Magikarp. Som sa nevšimel. Kedy bude z neho toto Gyarados, či jak sa volá? Tak sa volá. No, to sa musí vyvinúť, ne? No veď hej. A to chvíľku trvá. A ja som skončil, hej, už za chvíľu. A, som dole. A teraz? Čo tu mám ja robiť? Čo tu mám ja robiť? Nie! Nenechávaj ma tu smajlo! Kedy zomre už tá rýba hnusná? To musíš ísť takto a takto zničiť, to najrychlejšie takto. Jako? Ale musíš byť na nejakom objekte, musíš stať, to najrychlejšie zničíš. Lebo takto udieraš iba za jeden. Jaj? No ale zdrhám. Objekt! Zdrhalo mi. Nebýma. Hej, žralo. No chod na to. No. Skoč na to. Teraz čo? Na to prísavníka, či čo to je. Aha. No vidíš, že dole. Jed, one hit. Stačil critical. Critical, a teraz čo? No musíš čakať, na teraz netopiere idú po tebe. Počkej, sám, tu idem vážne sám. No, nechci, to dáš, to neboj nechci. Sa. Ja som zasa zabil. No ešte poď. Čo je? Ja som to vtedy dal sám, ty dodáš teraz sám. Ty so kedy si dal sám? No veď tam tie srnky, ne? No ale tak to bolo iné. To si iba bežal ale stále. Ale to nebolo iné. To si iba stále bežal dopredu, jak trotel. Nebežal, ja som náhodou nedržal šípky. Aha. Omg level. Som už úplný skilla.
Už si úplne skill, už mačkáš hocičo na gamepade. Mačkám tu same stále Ačko. Stále Ačko mačkáme a ideme dopredu. Už dávaš také kombo, že ani nevieš čo mačkáš. No, jak Mortal Kombat. Combo 5-5, alebo Tekken. To je, no presne, mačká si všetko. Tekken, ty vole. Tekken klasika, zmačkáš no, celý gamepad. No, Tekken najlepšie. Dobre, 10 prstov jak máš a celé to pomačkáš. Nasadaj, nasadni a ideš. A teraz pozri, ja ho zničím. Tu máš, ty HD. Ne. Teraz bude dole. Zas ma sundal, to nemyslíš vážne. To nemyslíš, ale... To jako? Počkaj, berame na koleso. Ne. Dobre. Ne na skel, na koleso. Zemri. Dobre, krása. Teraz čo? Už by mohli ísť boss za chvíľu. A prečo to bude sám na bossa? No asi, hej. Fuck, to nemyslíš vážne. Ale ti hovorí, čo budeš mať robiť. Ak sa dostanem, že? Ak sa tam dostaneš. Nemám žiadny. Ale keď tam zomrieš, tak sa mi zdá, že budeme sami na to. Na bossovi ešte. Tak to by mohlo byť. Musím tam dostať najprv. Neviem. No už máš dvoch, ideš. To nedávam. Ale čakaj, jedného to, som nedal, ty vole. To je Dal si dvoch? Dal som, ale keď boli oddelenie, bože zase po mne skáče ten trotel. Zemri už. Musíš na nejaký objekt. No, mám objekt. Zdrhaj, dobre. Krásne, no. Ne, zás ma sundal, proste, furt ma sundá ten had. Po týchto dvoch mohol, už by mohli spos. No, dobre. Oh my no, god. No. Jak som sa vyhel. Do keľu. Ty by si mal robiť manévre normálne. Do keľu. Dobre, tak nie. Do keľu. Choď preč. Choď dopreč niekam. Máš tam ďalšiu jaštierku. No, zhebni už. Zhebni už, dobre. No, a teraz už by mali ísť boss asi možno. Dúfam v to. No, už tak zhodni, že nie. Zľava by mala ísť toto. Zľava by mala ísť loď a správa mačka. Ježiši Kriste, to sú dvoja bossovia v jednom, hej? No, to, vidíš, čo je, dostal do hlavy, bum, to bolo rýchle. Headshot. On je so mnou? Hej, on je s tebou. Dobre. No a teraz vyjde mačka. Nebol by som tam, pozor, no. Dostane do hlavy? A musíš tie chumáče, čo teraz vypustí, musí zničiť. Lebo tú loď to potom odradí, aby trafila. Vidíš, teraz netrafila, lebo oni musia vlastne tú gulu dostať do toho dela. To čo spravil? A oni vlastne musia, ti to vysvetlím, hej? No tak vysvetľuj, ale pomaly vysvetľuj. Vlastne... Čo je ten maco? Dobre. Čo to je? Ja neviem. To používa mačka ako svoj nástroj. Čo mám robiť? Skázy. Čo mám robiť? No teraz dá guču, tu musíš zničiť, tú guču. No. A oni teraz dajú gulu do toho dela a tú gulu musí trafať mačku a teraz ju musí zabiť. Je teraz? Musíš ju trafiť, lebo je teraz vlastne bezvedomý. Chápem. Dobre, teraz nič, hej? A takto musíš to dať. Teraz nič. Čo mám teraz robiť? No, môžeš akože útočiť na ňu, hej. A teraz ma zbije! Jaký ti dal fight? Jak zdrhnem odtiaľ? Poď preč, neviem, poď preč. Neviem, tak vyskúšaj lietať. Dobre, máme ďalšie, hej? Teraz, to čo je ten zase to had? Teraz ide macko. On ma vždy trafí? Ja neviem, možno, že nie. Počkaj, teraz dá chumáč, hej? No, zase ide chumáč. Ide chumáč. Znič ho, rozsekaj ho, jak rozsekaj. Dobre? Tak, mám to. Oni ho musia trafiť, lebo občas ho ani netrafil mačku. Netrafil ten had. To je na hovno. Na nič, to je úplne zle, toto nedávam. Bum. Teraz pozor, macko. Nedal, dobre. A teraz počkaj, pôjde chumáč. Ide macko, ide chumáč. Bum, nič, dobre. A ideme na to, hej? No, a už by ho mohli trafiť. Tak, čo si retardovaný? Bože, dobre. No a teraz nič. Poď. Podľa mňa tá mačka sa riadi podľa toho, že kde si ty. Asi. Poď. Možno to tak pomaly, strašne slabý damage mám. To máš čo hovne. Máš si iba level toto, 5. To nedám tak skoro, toto môžem to akurát streamiť do pol hodinu. Retard ide. Poďte. You shall not pass. Asi tak, no. Chumáč. Chumáčik. No, tráflo si ťa. Trafil? A trafili, dobre. Toto je strašne slabý damage, kritikál nejaký. Vyskúšaj toto nejak kombinovať aj, že by si dával rýchlejšie útoky. Ja neviem kombinovať. Alebo skús stlačiť tab, aby sa ti objavila mapa, jak mafii. Mapa čoho? jak mafii, aby si stlačil tab. Nemám, nejde mi tab. Trauma tu ešte. Ja ťa berem vážne, čo hovoríš. Dobre. Bum. Vyskúšaj CTRL, ALT, END, hej? No, ty vole, CTRL, ALT, DELETE. CTRL, ALT, DELETE, hej. Nebýma, ja nebýma. Dobre, mám to.
Ja používam ne delete, ale del. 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 No, počkaj, toto musíme dať. No, urobíš chumáč. To už som naučený. Tráp to prosím ťa, čo si nubák. No. Dobre. No, dobre. Ja keď som to hral minule, tak o neho vôbec nevedel trafiť tú mačku. Asi dvakrát z šiestich strieľov trafili. A ne, ja ma trafiť, lebo znamená mi ubrať život ani. Už ma nedá vôbec. Ale aj tak so cute je tá zelená blbosť, čo je za tebou. A ešte ten tvoj plyn. Ja aj krásny plyn, áno. Zelený plyn. Ešte aj zelený plyn. Hyperit. No traf. Výborne. No znič ho, znič ju. No, tak je to docela easy boss inak, ale. Strašne pomaly to musí byť viacerý. Ide to pomaly, ale je to easy boss. Musíš to cutnúť. Aj. No, to už niečo sa tu robí. Nevíma. Maco. A mackopu. Mackopu, aby ma tu nič. Ja som nabrám XP-čka, keď už nič. Poď. No, poď. Už ma polovicu dole, poď. Telo do hlavy, bum. Čo? Aj ty si dostal bum. No, dokiaľ, teraz jak mám mlátiť? A už nemáš toto. Už nemáš svoju. A tam máš poleno, kládu, poleno, tam máš poleno, hore. Poleno. To je kláda. Koleno. Bože. Mne to vyplo. Aj mne to vyplo. Waiting for players. Sme vyhrali? A asi si zomrel. Tak dávaj. Zdám, tak to ideš. Čo to píše? You have not used all of your skill points. Jo, ne, ešte môžem? Ty si teda zmrt, ty máš toho úplne veľa. OK, dobre, ja veľa. Ja zase do každého jedno akurát, tak. Zase. Počkaj, to ty ovládaš? Nie, ty. Ja, mi to ty si to tam dávaš. Reagoval mi to chvíľku. Takže musím byť zase sem. Zase to isté hore. Musíme dávať. A to je ten boss pôjde iba ten boss? Neviem. Catfish asi, hej. To je Catfish. Keď sa to volá. No ideme. Musíme dneska ešte boss, ale bez toho to nemôžeme ukončiť. No hej, bez bossa to nemôžeme. No tak poďme. Bez bossa nejdeme domov. Dvaja. No. You shall not pass. No teraz musíme tu počkať, musíme byť v strede. Asi aby tú mačku tu trafili. Lebo asi podľa mňa tá mačka sa riadi podľa nás. Ale teraz nás buchne. Buchne ťa. Nebuchne. Ja buchla minule. Čo si myslíš? Ďalší level. 7, ty vole. Dobre. No hej, burli sa, už ma skoro na dole pätinu. Pome. Teraz dáme, ten vejak ide dole. Hneď. Maco, pozor, Mackopu. Mackopu ide. Ne na mňa. Dobre, retard. Do stredu. Dávame. To normálne taktiky same. Dávame, to úplne to dávame, že spolu proste. Úplne easy. Spolu si ideme. Skoro, no vidíš, dáva ťa. Ty ja aký damage, ty vole, ty si ideš. Pori sa na to, jak si idem. Ty si dávaj polka života, hej. Vo vzduchu si to dáva, vo vzduchu. Polka života, hej, ty vole, to si pozor. Ja už nemám, ja musím byť stoť plávať si to. Tam som Magikarpa. Ne. Máš Magikarpa, dobre. Zase do dáme to do dvoch to dáme, musíme dať. Hej, to dáme. No. Traf tiel. No dobre, poď. Tak, ajdeme. Po. Už je dole. Krásne. Už je dole, to už dáme. No, easy boss. Zemri. Easy boss. Asi buchne. No, nevadí. Nie som ja, tu som. Nevadí, Macko. Hej, už niečo robí. Tu čo robíš? Macko už je na nej. Menia taktiky, tak vidíš, že... Tak dával pozor. Vidíš, že prehrávajú to menia taktiky. Už má, hey, už má to oného, vývin Magikarpa už dostal. Už narazili do lode. Ja nemám hlavne podložku. Podložku, tam podmyš? Pod gamepad? Aj to, no počkaj, tu je nejaká. Traf. NE! Netrafil. Boha, teraz rovna. Tam to, pôjde. Skončil. Zase Magikarp. Zase. Musím zahrať podložku, podmyš. Ja chcem už toho Jared dosať. Mám podložku, podmyš. Máš podložku, podmyš. Ale zase som ju prišiel. Zase ju prišiel. Dostávam teda, dobre. Tu je podložka. Ja som začal stihol. Podložka, podmyš, koleso. Teraz už dáme. Podostredu. Teraz už dáme. Musíme. Musíš teraz. Easy. Musíš teraz. Nejaký môj Steam friend tu hrá CSGO. No. Čo? A je dole. Žralok. A je dole, zrálok, ja chcem. Koleso, okolesilo si sa. Jeden kill.
Ja som ho zabil. A ja nemám! Poďme sa koľko ispečok ešte bude mať. Ty vole, ja som úplne nubak. Čo si ty had? Čo? Daj si ešte skill pointy tvoje. Počkaj. Tak, môžeme ísť. A ja nemám? Ty si nemal level. Prču. No ne, nechoď ešte. Dobre. Už by som to aj ukončil tento part, by som povedal, dali sme ďalšieho bossa. A ak chcete ďalší part, tak kľudne lajkujte, dobre, zdieľajte, ja budem rád. Aj Smiley sa poteší. Áno, ja sa určite poteším, aj keď ten minulý part aj tak na bez ohľadu, koľko bolo lajkov, tak sa natočil ďalší. Ale ďalšie točíme až na budúce, teraz na brez už je predsa len 22:40. No hej. Takže nezabudnite lajkovať, dobre, zdieľajte komenty, chcem vedieť, ak sa vám to páči, ak sa vám ľúbi táto hra, budem len rád. Smilov kanál, ak ste samovrahovia, kľudne klikaj. Nie ste samovrahovia. Like a dve zračky, majte pekne noč a zvaj Zipka Smila. Čaute. Musíme si pamätať, že kde sme skončili. Ak si samovrah, tak kúkaj Smilo. Tak preto 381 stáva samovrahov, viem toho. Ty musíš svoji odberateľ volať samovrahovia. Hej. Je to na S, hej.